Čaute, ja som Štoky a toto je ALS charitatívny beh. No dámy a páni, máme odštartované a musím povedať, že tento cintorín tu vedľa je mocno motivačný v tejto chvíli. Si po ľade bežíme, však nám bude treba reťaze za chvíľku si dať. Fú, a už to začína. No 3. kilometr je za mnou, do cieľa už iba 41. Keby som bol optimista, tak poviem, že polovica je už za mnou. No nič, 4. kilometr, končím, ale naozaj termo muselo ísť dole, lebo mi je strašne horúco. 240 prevýšenie 4. kilometr, zatiaľ pohoda, ty vole, ako... No každopádne taktika je dneska taká, že kráčať, ísť a popri tom aj trošku behať. Takzvaný indiánsky beh. Ale zatiaľ dobre, achilovka, zatiaľ trime. 5. kilometr, nechcel som to dneska povedať, ale musím. Aj s kopcami. Zighen tam hore. A tu čaja predo mnou mi povedala, že to ešte len začiatek. Dobre, nevadí, že je to do kopca, aspoň, že sa šmíka! Ty kokos, tu keď sa šmíknem, tak sa vezem až do Popradu. Nevadí, hlavne, že mám kameru v ruke a okuliare. Toto mám úplne najradšej, keď sa v takomto šášti ocitnem úplne sám! Ale nevadí, ja mám rentgenové okuliare, ktoré vidia všetky medvede. A mňa robia neviditeľný pred medveďmi. O bože, nebojím sa smrti, nebojím sa smrti. No okej, takže 10. kilometr, 600 prevýšenie. Zatiaľ žijem a možno som už zomrel a toto je peklo. No, 12. kilometr, dospel som k prvej občerstvovačke, to je ako keby som mal prvý checkpoint, tak poďme sa niečo fajného napapať. A few moments later. Občerstvovačka je za mnou, nabral som druhý dých, ale pritom som ešte nestratil ten prvý, takže vlastne toto ešte stále len prvý. Už ideme ďalej, bežacké čakry sa začínajú aktivizovať, už bolo na čase. Dámy a páni, 18 km a Čavo tu mi povedal práve, že vďaka mne začínal behať takýto beh. Je to pravda? Je to pravda, je to pravda. Ja to hovorím stále, že motivujeme mladých ľudí. 5 minutes later. A sranda skončila. Aj s kopcami. 22. kilometr, 1100 nastúpaných, ale máme parádne počasie, máme krásne výhľady na Tatry, takže čistý masaker, ale tak to najťažšie ešte len čaká. Ale noha zatiaľ trime, uvidíme dokedy. 23. kilometr a stúpanie na Kozí kameň, čistý masaker. Blato, sneh, všetko. Cítim sa ako to dievčatko v tom videu. I am tired, I am wet. No konečne sme vystúpali ten kopec, troška rovinka. Tuto milí Češi za mnou, čaute. Ahoj. Ahoj. Ak tu padne lavína, viem vďaka komu. Cože? 25. kilometr, 1500 prevýšenie, stúpanie na Kozí kameň, asi tam hore a začína ma toho dosť. No dámy a páni, dosiahli sme najvyšší vrch celých pretekov Kozí kameň. Tu je hore to ten onen. Bez akýchkoľvek dvojzmyslov musím povedať, že dosiahol som vrchol. Matko svata, odtiaľ to už teraz len dole. Bože, je po mne, je po mne, bože, je po mne. 29 km došla mi voda. No, 32 km a druhá občerstvovačka. Chvála Bohu, ty kokos, lebo už 5 km idem na výpary. Takže idem doplniť zásoby a fičíme ďalej. 69 seconds later. Dobre, takže zásoby doplnené, jonty, magnézium, všetko a ešte mi chýba nejakých 13 km do cieľa, mám na ne zhruba 2 hodiny 45 minút. tak poďme. No priateľa, 40 km, teda tretia a posledná občerstvovačka. A potom ešte 5 km do cieľa. Nakopnite ma už prosím vás dáku, lebo som... Nech sa páči, čo vám dáme, čo my máme, to vám dáme. Kolu prosím. Kola nie je, radler To ešte. je to jediný, co nemám. Tak kolu nakoniec predsa mali na poslednú chvíľku doniesli. Tam hore vade kto vyslyšal. No každopádne 5 km do konca, mám na to 1,5 hodiny. Masaker. No tak práve sa naplnil 7-hodinový limit, čo som už na trati, a to znamená jedinú vec, že mám 1 hodinu na to, aby som došiel 3 km a zostal v limite, ktorý je 8 hodín. Si boha! Ja sa toto normálne nechce veriť, že idem práve do cieľa. Fasa, práve som zišiel v strate. To je idiot. To sa musím vracať. Ty kokos, to nie je pravda. No super, tak už som naspäť na trati, našťastie veľmi rýchlo, ale tak zle to bolo označené. A hlavne ja som už v delíriu trošku, ale nevadí, som na trati, ešte mám 50 minút, 55, aby som išiel 3 km. Hej, dobre som, tam dole vidím bežcov. Chvála Bohu. Možno keby som ten mobil nedržal v ruke. Later. No bastri, zase iba blúdim a hľadám tie
zástavky. Krista, keď to nestihnem kvôli debiline, tak ma trafí. No 2 km mám 40 minút na to. Boha, tam. Ale Bazmek už chcem ísť dole, nie furt hore. A viete čo, serem na to. Aj s kopcami! Hneď som si vyčistil čakry. Posledný kilometr a už počujem hudbu a vidím civilizáciu. No, civilizácia. A tu je ten cmiter z rána, ten sa ešte nechystám zatiaľ. To je cieľ? Dobre, idem. Kde mám ísť? More, kde si toľko? Vítaj, Štoky, vítaj! Vítaj, Štoky! No dámy a páni, ja som v cieli ešte aj s takouto krásnou medailou. V limite dochramaná jedna noha, dochramaná druhá, ale dali sme to, yes! Takže o mesiac sa vidíme v Turni nad Bodvou, Ultracross 55, takže majte pekný zvyšok dňa, zostaňte naladení a športu zdar!